Je tu ďalší diel série Programujeme z E-Team, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Sme v časti Začiatočník v kapitole Ternárny operátor v prvom leveli. Tu si vlastne povieme, čo to ten ternárny operátor je. Vytvoríme si najskôr funkciu, ktorá bude hodnotiť našu prácu. Nazveme ju teda ohodnoť. A vstupom bude naše skóre, naše body. V tejto funkcii bude podmienka ak. Ak to skóre bude väčšie alebo rovné ako 50, tak budeme spokojní. Vrátime hodnotu super. Inak vrátime hodnotu mohlo to byť lepšie. Zavoláme túto funkciu. Tu som zabudol koncovú zátvorku, alebo som ju dal na zlé miesto. Takže takto. Teraz by to malo byť už v poriadku. Teraz tú funkciu zavoláme. Zavoláme ju s hodnotou 55 bodov. Výsledok je super, pretože 55 bodov je viac ako 50. Dáme tam 45 bodov. Výsledkom je, mohlo to byť lepšie. No a teraz túto celú časť nahradíme jedným riadkom, tým ternárnym operátorom. Opäť tam bude tá istá podmienka. Podmienka môže byť, nemusí byť v zátvorke, keď je to potrebné. Tak ju tam samozrejme dáme, ale v tomto prípade to potrebné nie je, pretože to je jednoduchá podmienka. Najskôr tam dáme, potom si ukážeme, že to funguje aj bez nej. Takže podmienka a za otáznikom to, čo sa stane, keď tá hodnota bude pravda, vtedy vraciame reťazec super. Tak tu si môžeme hneď dať vrať. A inak za dvojbodkou dáme to, čo vrátime, keď to nebude v poriadku. Mohlo to byť lepšie. Takže teraz môžeme toto všetko vymazať. Uvidíme, že to bude fungovať presne rovnako. 45 bodov, takže očakávame, že sa vytlačí tento text. A teraz zmeníme to na 85 bodov. Prejde sa podmienka, vyhodnotí sa ako pravdivá, tak sa vráti tento prvý reťazec. Super. No a v tomto prípade tie úvodzovky sú tam zbytočné. Ten super sa objaví aj teraz. Takže podmienka, za otáznikom to, čo sa vráti, keď tá podmienka je pravdivá, za dvojbodkou to, čo sa vráti, keď skóre bude menšie ako 50. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.